Kurs zázrakov, lekcia 159. Dávam zázraky, ktoré som dostal. Dávam zázraky, ktoré som dostal. Nikto nemôže dávať to, čo nedostal. Dávanie vyžaduje, aby si to, čo dávaš, mal najskôr vo svojom vlastníctve. V tom sa zákony neba a sveta zhodujú. Tu sa však aj rozchádzajú. Svet verí, že niečo vlastniť znamená, že si to musíš ponechať. Spása učí niečo iné. Dávať znamená uvedomiť si, že ti bolo dané. Je to dôkaz, že to, čo máš, je tvoje. Chápeš, že si uzdravený, keď uzdravuješ. Vieš, že je ti odpustené, keď odpúšťaš. Poznáš svojho brata ako seba samého a tak sa vidíš úplný. Neexistuje zázrak, ktorý nemôžeš dať, pretože sa k tebe dostali všetky. Teraz ich príjmi prostredníctvom toho, že otvoríš pokladnicu svojej mysle, kde sú uložené, a daruješ ich. Kristova vízia je zázrak. Prichádza z ďaleko väčšieho zdroja, lebo odráža večnú lásku a znovu zrodenie lásky, ktorá nikdy neumiera, ale bola zastretá. Kristova vízia pripomína nebo, lebo vidí svet tak podobný nebu, že to, čo Boh stvoril dokonalým, sa v ňom môže odrážať ako v zrkadle. Temné zrkadlo, ktoré predkladá svet, môže ukazovať len skreslené obrazy rozbité na časti. Skutočný svet zobrazuje nebeskú nevinnosť. Kristova vízia je zázrak, z ktorej sa rodia všetky zázraky. Je ich zdrojom, zostáva s každým zázrakom, ktorý dávaš, zostáva však aj s tebou. Je putom, ktorým sú tu na zemi darca a príjemca zjednotení v šírení rovnako, ako sú jedno v nebi. Kristus nevidí v nikom hriech. V jeho pohľade sú bezhriešni ako jedno. Ich svetosť je daná Kristom a jeho Otcom. Kristova vízia je mostom medzi svetmi. Môžeš s istotou veriť, že ťa jej sila prenesie z tohto sveta do sveta, ktorý sa stal svätým vďaka odpusteniu. To, čo sa tu zdá byť celkom pevné, je tam iba tieňom priehľadným, slabo viditeľným, časom zabudnutým a nikdy to nie je schopné zastrieť svetlo, ktoré žiari za tým. Svetosť sa opäť stala víziou a slepý vidí. Toto je jediný dar Ducha Svätého. Pokladnica, na ktorú sa môžeš odvolať s dokonalou istotou a žiadať o všetko, čo môže prispieť k tvojmu šťastiu. Všetko je v nej už uložené. Dostaneš všetko, ak požiadaš. Dvere tejto pokladnice nie sú nikdy pred ním uzamknuté a nikomu nie je odopretá ani tá najmenšia žiadosť alebo najnaliehavejšia potreba. V tejto Kristovej zlatej pokladnici nie je jediná choroba,
ktorá by už nebola uzdravená, jediný nedostatok, ktorý by už nebol uspokojený a jediná potreba, ktorá by už nebola naplnená. Tu sa svet rozpína na to, čo sa stratilo, keď bol vytvorený. Tu je napravený a znova vytvorený, ale v odlišnom svetle. Čo malo byť domovom hriechu, sa stáva stredom vykúpenia a príbytkom milosrdenstva, kde sú trpiaci uzdravení a vítaní. Nikomu nebude odopretý tento nový domov, kde ho čaká vykúpenie. Nikto mu v tomto novom domove nie je cudzí. Nikto tu po ňom nič nežiada, okrem daru prijatia svojho uvítania. Kristova vízia je svetou pôdou, do ktorej zapúšťajú svoje korene lalie odpustenia. Je to ich domov. Môžu byť prenesené späť do sveta, ale nikdy nemôžu rásť v jeho chudobnej a plytkej pôde. Potrebujú svetlo, teplo a láskavú starostlivosť, ktorú im poskytuje Kristova dobrota. Potrebujú lásku, s ktorou na ne hľadí. Stanú sa jeho poslami, ktorí dávajú, ako prijali. Ber z pokladnice Krista, aby jej bohatstvo mohlo rásť. Jeho lalie neopúšťajú svoj domov, ak sú prenesené späť do sveta. Ich korene zostávajú, neopúšťajú svoj zdroj, ale nesú jeho dobročinnosť so sebou a premieňajú svet na záhradu podobnú tej, z ktorej prišli a do ktorej sa opäť vracajú obohatené vôňou. Teraz sú dvojnásobne požehnané. Posolstvo, ktoré priniesli od Krista, bolo doručené a opäť im bolo navrátené. A oni ho s radosťou vracajú jemu. Pozri na hojnosť zázrakov, ktoré sú pripravené, aby si ich daroval. Nie si snáď hodný daru, keď Boh určil, aby ti bol daný? Nesúď Božieho syna, ale nasleduj cestu, ktorú stanovil Boh. Kristus sníva sen o svete, ktorému bolo odpustené. Práve pomocou jeho daru môže byť uskutočnený pokojný prechod od smrti k životu, od beznádeje k nádeji. Snívajme na chvíľu s ním. Jeho sen v nás prebúdza pravdu. Jeho videnie poskytuje prostriedky k návratu do našej nestratenej a večnej posvetnosti v Bohu. Koniec lekcie 159. Dávam zázraky, ktoré som dostal.